Čaute, možno viete, že značka Rock Machine oslavuje 25. výročie a pri tej príležitosti si pripravila aj tento model Blizzard, na ktorý sa teraz pekne pozrieme. Konkrétne sa jedná o model Blizzard TLR90, ktorý vlastne využíva osvedčenú koncepciu modelu Blizzard, ale dáva na 140 mm zdvih 29-palcové kolesá, čo je v podstate novinka v ponuke značky. Rám je tvorený z liatinou hliníka zo série 6061 T6. Keď si na ňom pozriete, tak je tam typický pre značku Rock Machine tzv. Shark Spine Evo koncept, teda rám je tak mierne prehnutý. Čo sa týka geometrie, tak tá sa nesie v modernom trailovom duchu. Táto konkrétna veľkosť je veľkosť M, v tom prípade je dĺžka hornej rámovky 602 mm, máte tam 40 mm predstavček. Dôležitý je aj hlavný uhol, ten je v hodnote 67 stupňov, rovnako krátka zadná stavba, ktorá má 433 mm. Vlastne celý tento koncept zmyslom toho je, aby ste ten bicykel bol obratný a zároveň aj stabilný pekne v technických úsekoch. Ako som spomínal, zdvih zadnej stavby je pomerne slušných 140 mm a zadná stavba sa spolieha, teda modely, celá séria Blizzard sa spolieha na virtuálne zavesenie zadnej stavby. Výhoda tohto systému je, že to prúženie naozaj efektívne, ide pekne za pedálom a zároveň dokáže pekne citlivo spracovať všetky nerovnosti a rovnako poskytne aj potrebnú oporu, takže ten virtuál je naozaj veľké plus a rozhodne vás nesklame v nejakom ťažšom teréne. Keď začneme od toho najdôležitejšieho, tak tým je samozrejme odprúženie. Vpredu pracuje vidlica RockShox Sector so zdvihom 140 mm. Samozrejmosťou je taper pre vedenie hlavovky, ale rovnako aj boost predná oska. Vzadu pracuje tlmič RockShox Deluxe RT Debon R a rovnako si môžete do vyšlapu trošku priškrtiť, takže ten bicykel bude pri tých presnoch ešte efektívnejší. Čo sa týka pohonu, tam vládne SRAM so svojou sadou Eagle 12 rýchlostnou. Väčšina je z radu GX, teda radenie, kluky, rovnako aj šaltér, ale kazeta je z radu NX, tá má rozsah 11 až 50 zubov. Zaujímavosťou a myslím, že aj rozumnou voľbou sú brzdy Shimano BR MT520, ktoré okrem toho, že spolupracujú so 180 mm kotúčmi, majú aj štvorpestíkové prevedenie, takže to je výhoda najmä, ak si to chcete pustiť nejakým dlhším a technickejším zjazdíkom. Ako sa hovorí, aj kolesa robia bicykel a tu sa jedná konkrétne o rávky VTB STI 29 zaplatené do nábojov Bitex. Výhoda tých rávkov, že sú naozaj pekne široké, takže aj guma, konkrétne táto v šírke 2,4 palca, má pekný tvar. Čo sa týka plášťov, na tomto konkrétnom modeli sú plášte VTB Trailboss v spomínanej šírke 2,4 palca. Na kontrole riadenia sa veľkou mierou podieľa kokpit a v tomto prípade je od Raceface. A ak si všimnete, tak je to ten oversize priemer 35 mm. Riaditka sú zo série iEffect, rovnako aj predstavec a rajdy majú šírku 780 mm. A doslova samozrejmosťou je teleskopická sedlovka One. V tomto prípade pri tejto veľkosti rámu je zdvih 125 mm, väčšie veľkosti majú ten drop 150 mm. Na záver musím povedať, že sa mi koncept tohto bajku páči, teda spojenie 29-palcových kolies s väčším zdvihom, ale bez toho, aby sa to hnalo do nejakého extrému. S tým súvisiace aj prepracované odpruženie. No a na záver teda povedať, že sa mi páči aj dizajn, ktorý je naozaj originálny a myslím, že sa značke Rock Machine podaril. Tento bike si myslím, že bude zaujímavá voľba pre ľudí, ktorí hľadajú naozaj schopný trailový bike na endurko, prípadne teda all mountain a najvyššieho výhodou je, že aj za rozumnú cenu.